Čaute, môj meno Lager a vás vítam u 3. let's playa z hry Shakes and Fidget. Nachádzame sa na svet 8, tak dáme si zbrojnú. Uhulky nič. To je zbrojná nič. No dobre. Tak sa mi to ľúbi. No, ešte keby bolo vydrž. No, to si dáme postavu. Tu si dám toto. To si nechám. Tu si dám sem. Už sme trocha vybavení. 409. To si kúpim. Takto nič. Dáme si postavu. Dáme si vydrž. Sme raz klikli, škoda no. Dáme si cech. Vyskúšam tohto demonický portál, vyskúšame. Svinia kritik nám dal. Dáme si podzemie. Dám koho? Tohto válečníka, to chcem skúšať. Lebo verím, že padne. Verím tomu. Tak nič. On je strašne silný. Arena. 153 level. Jo, to sme dali. Tak. Počkajte, napijeme sa. Takže tu asi všetko zo svet 8. To bolo všetko, ale ešte nebudem splachovať? Nie. To tam už je. Tam toto. Jedno. Vydrž, to by sa mohlo ešte hodiť. Než dáme ešte ten portál. Nepovedne, že neubrali sme mu. Tu už nemáme, to dám sem. Lenže už mám tu aj, no, tá vtipná kunikunda. Tu musíme vylepšiť ešte. No dobre, to je všetko zo svetu 8. Si zrušíme. Tak nachádzame sa na svet 25. Dáme si zbrojnú. A tu máme, sú lepšie S. Si kúpime, joj. Tak. Ne, čo mi to nechce? Čo, nemám peniaze? Prečo nemám peniaze? Však bol som na hospode. Prečo sa mi tu dala... WTF? Dobre, nechápem. Dáme si arénu, je proti level 36. Bohužiaľ to sme prehrali. Dáme si čaro obchod. Tu nemáme žiadne eliky. Ale to prečo? Sa nám to zrušilo. Obratnosť 36. Ja som tu mala 200 goldov. A nechápem tomu. Čo sa teraz deje s tým? Proti komu pôjdeme? Vyskúšam tohto. Toho, ak sa volá Tučko, no. Budem mu hovoriť Tučko. No tak ten nepôjde asi. Vyskúšame tohto. Z každého troch. Vyskúšame. No. Ešte tohto vyskúšame. Toho balvana, alebo ak sa volá kamenný obr. Asi budeme skúšať toho pavúka, čo je na tej trojke. Tu máme asi väčšiu šancu. Blíka nám cech. Ja som tento admirál, čo to je? Hospoda. Hospodu si nebudem dávať.
Hlídka, to si dáme... Musím asi nepôjdem na tento svet, takže dáme si hlídku. Tak, nachádzame sa na svet 26. Dáme si zbrojnú. Tak, tu nič asi. A obratnosť 20. Máme lepšie. Čar obchod. Oha, šťastí a výdrž, to sa hodí vždycky. Inteligencia, obratnosť, to nič. 27. Tak to je o dosť lepšie. Tak, obrat. To nič. Ideme si postavu, to si hodíme na seba tie eliky. Ináč, mohli by sme niečo už dať. No škoda, že nemáme viacej tých hubičiek. Čo si dáme? Výdrž, takto. Dáme si podzemie. Čo si dáme? Koho si dáme? Tohto? Jo! Ten padol, yes, ale žiadny epic. Tak, dáme si ešte vydrž. Tak. No tak ten nie, tohto nie. To Gremlina, box sa volá. Vyskúšame tohto. Epic na 300 look! Jo! Ešte ohnivý! Yes! Jo! Priznám sa, to som ešte na lukostrelcovi ešte nikdy nemal. Yes! Na 300. Mega. Ideme hneď vyskúšať. To Gremlina vyskúšame. A tak ten nepadol, nevadí. Ale mega look. 23 proti 23, ukáž to. To sme vyhrali jak nič. Jo! To som rád. Yes. Takže dáme si... Tak sa kúpiť... tohto. Pak ja ešte hubičky si kúpim. Toho... neviem, jak sa volá. No, Tiger. Dáme si hlídku. 40 hodín. A to bude všetko z tohto let's playa. Keď sa ľúbilo, dajte like, odber komentár, zdieľajte toto video. A chcem ešte povedať, že diely budú každý deň. Každý deň budú diely vychádzať. OK, takže to je všetko. Čaute, uvidíme sa na budúce.